Obec Pečeňany leží v podunajskej nížine v severnej časti Nitrianskej Tabule 6 km od Bánoviec nad Bebravou. Pečeňany severnou stranou susedia s katastrálnym územím Veľkých Chlievan a Otrhánok, západnou s obcou Šišov a Borčany, východnou s Rybanmi a Dolnými Našticami. Od Bánoviec nad Bebravou sú vzdialené 7 km juhozápadným smerom. V Zoborskej listine z roku 1113 síce niet zmienky o Pečeňanoch, ale to iba preto, že vtedajšia osada patrila pod majetok hradu Uhrovec. Obec sa vyvinula z osady, ktorú podľa názvu obývali v 11. a 13. storočí Pečenehovia, ktorých panovník využíval v tomto období na strážne služby. Keď v 11. storočí Maďari postupne obsadzovali aj Nitrianske kniežatstvo, začali budovať ochranu od severozápadu a veľký význam nadobudli hrady Beckov a Trenčín. Ochrannú líniu hradov doplňovali strážne stanice s príslušníkmi bojového kmeňa Pečenehov. Strážna stanica mala za úlohu strážiť hrad Beckov a Trenčín. Pečeňany bola pôvodne šlachtická dedina, patriaca potomkom Pečenehov. Písomne sa obec prvýkrát spomína v roku 1323 ako Bešeniev alebo Bezenev. Dnešný názov obce sa ustálil až od roku 1920. Dovtedy obec niesla maďarské názvy ako Pečenieda a Bán Pečeniet. V roku 1470 patrila obec Jurajovi Pečenackému, neskôr Trenčianskému pánstvu a od 17. storočia Bánovskému pánstvu. V roku 1598 mala obec 17 domov, v roku 1720 mala 8 daňovníkov, z toho 6 želiarov, v roku 1784 mala 38 domov, 49 rodín a 365 obyvateľov, v roku 1828 mala 34 domov a 308 obyvateľov. Zaoberali sa poľnohospodárstvom. Za prvej Československej republiky pracovali väčšinou ako poľnohospodársky robotníci na veľkostatku. Z hľadiska typu zástavby patrí obec Pečeňany k tzv. Potočným radovým dedinám. Dominantou obce je moderný rímskokatolický kostol postavený na konci minulého storočia. Kostol je zasvetený nepoškvrnenej Panne Márii. Stojí na peknom vyvýšenom mieste vo východnej časti obce, južne pod cintorínom. Je to jednoloďová stavba s predstavanou hranolovitou vežou. Strecha nepravidelnej obdlžníkovej lode kostola má sedlovitú strechu, ukončenie lode je kolmým uzáverom. Veža je vstavaná do čelnej strany rohu lode, má úzke štrbinovité okná, je ukončená atypickou strechou a kovovým krížom. Pri pozornom pohľade na vežu vidieť, že jej hranolovitý tvar je nepravidelný a jej horná časť sa mierne zatáča do špirály. Vchod do kostola je v jeho priečeli vedľa veže. Základný kameň pre výstavbu kostola posvetil 22. apríla 1990 počas svojej návštevy Slovenska v Bratislave pápež Ján Pavol II. Pečeňanský kostol patrí pod farnosť Veľké Chlievany, dekanát Bánovce nad Bebravou a Nitriansku diecézu. V obci sa nachádza kaplnka obdĺžnikového pôdorysu s poligonálnym uzáverom, zaklenutá valenou klenbou z 20. storočia. Fasády sú hladké, v priečeli objektu je situovaná veža.
Ďalšou pamiatkovo zaujímavou stavbou je zvonica z 18. storočia, murovaná hranolová stavba, horizontálne členená, so zvukovými otvormi na poschodí, zastrešená stanovou strechou. Pýchou obce je športový areál, v ktorom sa nachádza multifunkčné ihrisko, futbalový štadión s prekrytou tribúnou, posilňovňa a spoločenská miestnosť. Obecný športový klub sa zameriava najmä na rozvoj futbalu v obci. Dobrovoľný hasičský klub sa zúčastňuje všetkých požiarnych akcií, zaisťuje bezpečnosť v obci, organizuje zábavné hasičské súťaže a podieľa sa aj na výchove mladých hasičov. Členovia stolno-tenisového klubu sa pravidelne stretávajú na tréningoch a úspešne reprezentujú obec. Klub pravidelne organizuje koncoročný pohárový turnaj v obci. Činnosť jednotlivých športových klubov finančne podporuje obec. V Pečeňanoch sú pravidelne organizované kultúrne podujatia ako silvestrovská zábava, maškarný ples, stavanie mája, Medzinárodný deň detí, Deň matiek, Deň úcty k starším a hodové slávnosti. Obyvatelia obce Pečeňany si na pestrom kultúrnom podujatí v roku 2023 pripomenuli 700. výročie prvej písomnej zmienky o obci.